Tam pekne nemá. Takže ja som akože Joži. Peťo, počúvaj ma, pamätáš, ktorý pred 60 rokmi, keď sme sedeli pri UFE? UFO stojí ešte stále, si predstav. Čo Si predstav. Počúvaj ma, aj tie nohavičky tam sú ešte stále. 60 rokov a nerozložili sa. Po 60 rokov tam je tá kofa furt. Tá Coca-Cola je stále rovnaká, do piči, tá doba nikam nespeje. Je to Slovensku, no čo ti poviem? Ja ozaj, ja som zabudol, my 200 rokov za opicami. 200 rokov. Počúvaj ma, necítiš sa ako korytnáčka, lebo ja hej. Prehľadne sa na boka nepostavím. Počkaj, ja si lahnem na pancier. Tatko, už 5 nič nie, kto tu bude chovať, prosím ťa, nerob mi už v starom veku. Môžeš ho na Ja už nechcem. Budem jeho akože ten otec. Jeho otec. To sú svine, tí mladí, ide si na bicykli, ani ma neodveze. Nemajú úctu starší. Stopujeme vonku. Počkaj, stopujem, počkaj. Ten je starý, vieš. Nezoberte starý. Nezoberte pedofil, nebojte. No dosť mi, stopnite ma, už ešte zastavte mi niekto. Poďme sem. Ja potrebujem odniesť. Chcem si vybaviť miesto na cintorín. Ja buď to skúpnal, a to som sklamal. A ja teba. Super, že teba seba. Poď no, jaký ste čarty? Ja som. Počkaj, ja už zabudám. Ja sa idem opýtať, počkaj. Idem sa opýtať, počkaj. Kurva, ktorý to je cintorín? Vieš? A čapka je moja. Ja sa 60 rokov som ti dal a ty nič. Daj. Jak som na teba? No. Ja idem na ten cintorín, počkaj, ja tam snad za ďalších 100 rokov dojdu. 10-200, vidíme sa. Poberiem si aj tú kolu zo sebou, aby som nebol smedný, dobre? Vieš, to je 200 rokov stará. Nevadí, to je najlepšia. Víš, ako mám tu zhrbuš? Počkaj, ja si sadnem, ja už nevládzem stať. Pomoc! Záchvat! Ja by som sa rád aj napil, ale keby mi niekto ruky zastavil aspoň. Ja chceme sa mi potiahnuť. Ja už by som si nemohol ani honiť, lebo by som bol hneď hotový. Ja keď idem už to, ja sa vždy spravím. To je moja nevýhoda. Zajímavé, že tá vypokoj kraje, aj keď sme už šli pred 100 rokmi. Ja už toľko tracím štuku každou, že z toho je acitko hodbiče. Nevadí. Řekl si ráno, ale nikto nevědí. Ale nie s kofeínou. Dobre, ja ho nehral.